Myslela sa mama, že stratí svoju princeznu? Nie, mama bola prekvapená zo začiatku, ale súhlasila s tým. A potom ma vlastne ona priviedla pánovi Arabkovi, keďže sa s ním už pozná dlhšiu dobu. My sa vrátime ešte k tej veľkej cene Dubnice. Ty si tam teda vlastne upútala, vyhrala, postúpila si na majstrovstvá sveta do tureckej Antálie. Tam to ako prebiehalo? Opäť nám meškalo lietadlo, takže sme prišli... Si mala vlastne na tú Ukrajinu tie problémy s kufrom, že si vlastne mala len stratili plavky, kufre a prišli sme neskoro večer. Teraz nám opäť meškalo lietadlo, takže sme prišli až neskoro po prezentácii. Rozhodcovia už boli nervózni, keďže už chceli aj oni spať. Tak sme mali trochu také menšie problémy. To väčšia delegácia meškala napríklad zo Slovenska, alebo vlastne ste išli sami? Celá slovenská výprava. Sme meškali. Ako vždy. Tak lietadla neovplyvníte. Ako to tam potom prebiehalo a aká bola tá úroveň? Úroveň bola veľmi dobrá, si myslím. Bol tam rekordný počet pretekárov. Všetko bolo zabezpečené. Dá sa nejako zosumarizovať, povedať, že odkiaľ sú najlepší športovci? Väčšinou, keď sú napríklad súťaže krásy, tak sa hovorí, že najkrajšie dievčatá sú z tej Latinskej Ameriky, najlepší hokejisti a zo Slovenska. Možno dá sa to aj tuto nejako generalizovať, že odkiaľ sú najlepší? No, je to tak, že posledné roky a posledné, ja si pamätám ešte aj 68. a 70. roky, stále naozaj ťahajú príjm Československo a teraz Slovensko ešte lepšie ako Čechy. Veľmi dobré umiestnenia na tých svetových podiach, alebo aj európskych, čo sa týka fitness, body fitness, kulturistiky, aj tej klasickej kulturistiky. Oni není tej súťaže medzinárodnej, aby sa nedoniesli nejaké medaile a v hodnotení národov, keď nie sme prví na tom svete alebo v Európe, tak do tej trojky, štvorky vždy sme. Čiže Slovensko sa ráta medzi elitu, naozaj na svete. Amatérskú kulturistiku a fitness. Do tej trojky najlepšej na svete si sa dostala teda aj ty. Boli to viacdňové preteky, alebo ako to tam celé prebiehalo, ako bola tá súťaž vystavaná? Takže boli to dvojdňové preteky, v sobotu boli semifinále, to bolo vlastne prvé kolo a v nedeľu bolo finále, kde už bola len finálová šestka súťažiacich. A keď si zistila, že sa dostala do tej finálovej šestky, ako si reagovala? Možno očakávala si to, alebo si bola prekvapená? Predsa len si videla výkony svojich protivníčok? Tak dúfala som, že aspoň do tej šestky sa dostanem. A potom už som sa chcela čo najlepšie umiestniť. Môžeš na samotnej, určite môžeš, ale takto, že na tej samotnej súťaži, keď už si, tak jednoducho tam ide iba o to zvládnuť perfektne tú tvoju zostavu. Čiže tam už nejak to moc neovplyvníš asi nejakými... Nemáš tam už vytiahnuť aké ESO z rukáva? Asi nie. Záleží to od toho, koľko som cvičila, ako som mala nacvičené vlastne. Ty si teda získala bronz na svete. Áno. Čo pre teba táto medaila znamená? Ty si predsa sa rozhodla pre tento šport, pretože chceš, že sa ti páčili tie vyšportované postavy, teda tu je dôkaz toho, že ju máš asi perfektne vyšportovanú. Tak bola som určite prekvapená z 3. miesta. Myslela som si, že budem 4. Som počítala s tým. Chvála Bohu, som bola 3., tak som bola rada. Kto skončil pred tebou? Na prvom mieste bola pretekárka z Ruska a na druhom mieste bola pretekárka z Poľska. Čiže stále tá Európa nejak tam to ťahala. Dobre, tu nám pán Jarabek ukazuje tvoju skvelú formu. Počas takejto súťaže, ty si teda spomínala, že si získala teda bronz. Pán Jarabek spomínal, že tento šport je aj o peniazoch. Ja sa teraz nechcem pýtať, čo si za tú medailu dostala, ale či je tam aj nejaký, aspoň trošku nejaký benefit, možno aj na tie, vy predsa musíte doplnky stráviť, tie sú nie určite lacné. Máš tam aspoň nejaké provízie? Potom dajú ti niečo? Tak sponzori sa hľadajú veľmi ťažko, ale niečo som dostala aj od sponzorov, niečo mi dala mamina. Takže v podstate nie je to tak, ako ten vrcholový šport, možno hokejisti, ktorí už len nejakej extralíge, aspoň čo to majú. Treba tam určite asi mať dobré zázemie doma a potom tých sponzorov. Ja si myslím, že už keď je toľko tých pohárov a medailí, že tí sponzori by sa mohli hrnúť aj dievčatám, aj chlapcom. Ale je to naozaj veľmi ťažké, pokiaľ nemá človek trošku známostí, či už cez tú podnikateľskú sféru, alebo takých, čo majú vzťah k tomuto športu, kulturistiky, fitness, čo je dosť veľmi málo,
tak ťažko dostať do niekoho nejaké peniaze. Niečo sa dá poznať, ale dajme tomu, nám kúpia tie proteíny alebo také niečo, ale priamo peniaze do ruky dosť máličko. A nejaká Slovenská federácia kulturistiky? No a to Adela ešte asi zatiaľ nedostala niečo možno, že... Co smeje? Že niečo možno prislúbené. Ja by som strašne mal zbožný prianie, aby niečo dostala, alebo aj tí chalani, všetci, ktorí takto reprezentujú tú republiku. Či jej niečo dajú, fakt nevieme. Alebo ty vieš? Nie. A Adela, počas tých súťaží, keď si bola aj na Ukrajine, teraz v tej tureckej Antálii, ty máš čas aj možno trošku spoznať, vidieť z tej krajiny niečo? Tak na Ukrajine sme sa vybrali aj do mesta, ale tu v Turecku nie, pretože hotel bol dosť ďaleko od mesta, tak sme boli vlastne v hoteli. Čiže vlastne oni vám nepripravia? Išlo o majstrovstvá sveta, tak ja si to predstavujem, nejaká krásna veľká ceremónia, predstavenie krajiny, ja neviem, možno nejaké typické veci, ako to vidíme v televízii pri iných súťažiach, nič také sa nekonalo? Vlastne bolo iba predstavenie národov v tej hale, kde sme súťažili a tá hala bola v hoteli, takže... Neviem, dokončím ešte v tomto športe naozaj kulturistika ako fitness. Ostatné štáty už a teda východný blok, tí Rusi veľmi idú do popredia, Ukrajina, Litva, Lotyši, Poliaci. Oni, sobotu je súťaž, sobotu, nedelu, oni sa vyberú už pondelok. Naozaj by som trošku aj aklimatizoval. Pozrúť si idú, odchádzajú zo súťaži, dajme tomu stredu, štvrtok. A veľa tých krajín, ale naša asociácia, daj by ma počul Čapla, idú piatok ráno, idú na majstrovstvá sveta, ktoré sú v sobotu ráno. Aha. Piatok ešte večer o 9. sú v Istambule na letisku, čo nemajú lietadlo. Prídu na majstrovstvá teda sveta, už sú všetci prezentovaní, čiže oni už ani nemusia súťažiť. Iba dobrá vôľa, že ich teda dodatočne tam. Čiže strašne krátka doba, idú na majstrovstvá sveta hodinu a odchádzajú odtiaľ, neviem, večer už ste varili kufre, alebo ráno ste sa vyspali, išli odtiaľ preč. Čiže nevidia nie je tam ten priestor krajiny, aspoň niečo kúsok, alebo oddychnúť si. Veď aj to, led je náročný, predsa len na tú Ukrajinu chudia. No, že to je niečo strašné. A teraz si predstavte, že ona ešte ráno, v sobotu sa musí prezentovať a už rýchlo natierať, a už rýchlo stres, a už je zle. Psychika a už úraduje. Ja som bol presvedčený, som videl na internete, že aj o to druhé prvé miesto mohla bojovať. Že to je ťažko, človek vystresovaný, potom sa nesústredí a takéto to, no. Takže tie naše výlety z asociácie sú strašne malinké. Prečo napríklad ste nešli vy s Adelou? Tam nebolo možno miesto, finančné dôvody? Veď predsa, keď má a sme tu zase, tréner, keď sme boli. Vaša zverenkyňa pri sebe trénera, tak určite je to veľká opora, neviem. Ja som aj našemu prezidentovi hovoril, že by som strašne rád išiel na tie majstrovstvá, ako aj pomôžem natierať a tak ďalej, čo bude treba. Venujem sa tomu teda 25 rokov, 5 krát som robil majstrovstvá republiky, dosť tých medailí a tak ďalej. No ale povedal mi, že môžem ale za 850 eur na 4 dní, tak sme sa zatočili panenky, reku, ja som rád, že má na osedné vločky. Čiže to vlastne o tom, že... Je to o peniazoch a nelúbi sa mi to proste aj v tom vedení, že ako sa to rozdeľuje a prečo nejdú tí tréneri, ktorí dosahujú nejaké výsledky, ktorý dotiahne, dajme tomuto športovca, až teda na majstrovstvá sveta alebo Európy. A teraz si ho prevezme štátny tréner, sobotu večer ešte dokáže pokaziť do nedele. Adela, teraz keď si získala, ty si vlastne v juniorskej kategórii? Áno. A ako dlho v tejto kategórii ešte budeš, to je do ktorého veku? Junior? Ešte budúci rok je to do 21 rokov. Do 21. A v podstate tvoje sny sa istým spôsobom naplnili, postavu máš vynikajúcu, získala si bronz na svete, absolútna majsterka Európy. Aké máš ešte plány? Čo ešte by si chcela? Tak keďže mám ešte jeden rok, tak by som sa chcela prebojovať na majstrovstvá Európy a možno aj na majstrovstvá sveta. Prečo? Možno však v podstate, keď si či je ťažšie vždy, ako každý vraví, že je ťažko obhájiť svoje prvenstvo, ťažko prekonať ten predchádzajúci úspech. Je to aj v tomto prípade? Alebo určite či áno, aj tá postava ale nejako? Hlavne musia byť na to finančné prostriedky a nemôže prísť žiadne zranenie. Tie zranenia, aké môžu byť u teba napríklad konkrétne? Čo sa môže stať? Nejaké šlachy alebo... Šlachy sa môžu potrhať, aj svaly natiahnuť. Ja by som sa vrátila ešte k tým súťažiam. Aj chalani, keď ste na súťažiach, teda vy ste boli v tej Dubnici, Adela, kade tade, vy aj istým spôsobom okúkávate od superov tie ich voľné zostavy, potom sa to snažíte zakomponovať do svojich, alebo respektíve sa aspoň inšpirujete. Ako to máte? No už
Na súťaži už nemám čo. A potom napríklad na tú ďalšiu, že tak teraz si videl u toho chalana z Piešťan taký prvok, u toho z Bardejova, tamto a potom si povieš, že tak to spojím, dám tam ešte niečo svoje, že či určite sa inšpirujete na tých súťažiach? No určite opúkávam od iných a snažím sa to zakomponovať do tej svojej zostavy, niečím si ho ešte vylepšiť, nejakými tými prvkami, no aby bolo čo najlepšie. Dá sa napríklad na zostave, ktorú ste mali na jednej súťaži, ju teda používať dlhšie, alebo na každú súťaž musíte prísť s novou, že sú tam nejaké nové kritériá, nové požiadavky? Dá sa vystupovať s jednou zostavou dlhšie, ale každý závodník sa snaží to obmieniať, aby to nebolo stále rovnaké a snaží sa to stále vylepšovať, aby sa posúval aj on dopredu. Čím sa to dá vylepšiť? Ja neviem, vy už tam akože v budúcnosti plánujete robiť nejaké salta, alebo ako sa dá niečo takéto stále posúvať, tie zostavy vyššie a vyššie? Tie zostavy, dajme tomu chlapci, či ide tam o nápaditosť? Nápaditosť idú prvýkrát, je to naozaj